No, niečo tu začalo dobre voňať. Popcorn salé, slaný popcorn. Tak som zvedavý, čo to aké bude. Ešte 40 sekúnd a uvidíme. Ale akože tá mikrovlnka akože spotrebovo 70 A, to je akože celkom sila. Ako dobre ide do toho ešte aj klimatizácia. Ale akože je to dosť. No čo? Dáme pauzu a potom pokračujeme. No a máme hotovo. Ešte počkáme, kým trošku dopuká. Vonia to dobre. Aha, dobre, bude treba vyčistiť mikrovlnku. Tak nič, uvidíme, aký bude. No, keď tu na to tak pozerám, tak je celkom dobrý, len by mohol byť trošku slanší. Takže vyzerá, že si ho budem kupovať pravidelne, keď budem chodiť sem do Francúzska.